Aj nakoniec. Pred rokom som nemohol byť, lebo som si vymenil účty a natáčal som na druhom videa. Druhý vám nemôžem povedať, lebo mi to vypne kameru. A som na každý pozná Adam Mr. Pro. A mám iba 32 odoberateľov, takže chcel by som nazbierať 40. Mám trošku zlú kameru, takže nemôžem natáčať hry, ale shorty budú zábavné. Pokúsim sa. Viete, kedy boli hry, už teraz nebudú. A samozrejme, nedávno, keď som proste tu nebol, bolo mi veľmi smutno, ale nakoniec som nazbieral na tom druhom kanáli iba jedného odoberateľa. Som trochu aj šťastný, ale chcel by som to mať aspoň troch, jak minule. Keď som mal troch, tak som oslavoval troch odoberateľov. To ma moc potešilo, ale na kanáli by som chcel nazbierať až 1000 odoberateľov. Čiže neviem, či sa mi vôbec aj podarí, ale myslím si, že sa mi to určite podarí. Ale musím natáčať strašne moc dobré videá, také, aby vás bavili. Viete. Len na druhom kanáli som nerozprával slovensky, ale anglicky. Lebo pozerám, že veľa Slovákov nepozerá môj kanál, ale shorty sú viacej verejné a Američania pozerajú viacej YouTube. Tak som sa rozhodol, že sa aj tak vrátim na svoj kanál. Prepáčte. A vlastne si myslím, že bude zábava, ale ja som strašne šťastný, že som sa k vám vrátil. Podľa mňa ste boli za mnou aj smutní. Každopádne odhalovať sa nemôžem, lebo tu je zakázané. A nezmenil som sa úplne, vypadám isto, ale viete, napadlo ma, že zajtra po škole, keď prídem, tak natočím video celkom. Vysvetlíme si niečo o Squid Game a potom pozajtra si vysvetlíme niečo o neviem o hocičom. No proste niečo vymyslím, keď som s vami tak dlho nebol. Každopádne teším sa a ďakujem za sledovanie. A do komentárov napíšte, že čo by som si mohol, akože, čo by som mal natočiť Roblox, alebo minimálne iba Roblox, alebo Brawl Stars. Takže napíšte mi do komentárov. Mám 2 účty. Každopádne pokúšam sa získať môjho bratranca účet, ale neviem ako ho získať. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa na zajtrajšom videu.